ZAPO. Priatelia, toto je ďalšia čerešňa, tretia. My sme vyhrali opäť podcast roka v kategórii Zo života. Máme prvé miesto. My vám z celého srdca ďakujeme za každý jeden hlas v tejto ankete. Ďakujeme za podporu. Wow. Je to tak, nebyť vás, našich poslucháčov, a nebyť aj našich partnerov, tak určite sa k takémuto niečomu nedostaneme a chceli by sme veľmi pekne poďakovať aj Orangeu, Tatra banke a SK NIC, aj nášmu novému mediálnemu partnerovi Modrému koníkovi za podporu a za to, že môžeme vydávať digitálnych rodičov. A ste skvelí, že digitálnych rodičov počúvate, aj sledujete na YouTube a ostaňte s nami, lebo my ešte ideme makať ďalej. A my nikam neodchádzame. Vďaka za všetko. Deti dnes iba čumia do mobilu, hodiny trávia scrollovaním. Presne tak. A namiesto toho by mali robiť niečo rozumné, niečo užitočné a mohli by napríklad tvoriť a vôbec už aj niečo konštruovať, nech už niečo po nich ostane. A veď možno aj kus pravdy tam je, len to sa tak samo neudeje. Tam ich v tom treba sprevádzať, tam im treba byť na blízku, tam ich treba potiahnuť, tam ich treba byť vzorom. Povedať, že niečo do toho mobilu by bolo najmenej. A teším sa, Peťo, ahoj. Wow, čau, Baška, si sa tak ahoj. rozbehla, že som nevidel, či si ma všimla. Všimla. Teším sa, že sa budeme dnes baviť opäť o tej téme kreativity, tvorivosti, detských duší, ich budúcnosti. A nebudeme sa baviť my dvaja, lebo je tu s nami Michaela Hrabovská a je z projektu My Machine Slovakia, čo znie tak, že wow, čo to je. A je to sama pani koordinátorka tohto projektu. Vítajte u nás. Ďakujem krásne, dobrý deň. Ja mám na úvod priznanie. Hovor. Možno som ti to hovoril, ale nie som si istý. Vieš, čím som chcel byť, keď som bol malý? Normálne to bol môj vysnívaná profesia, bola táto konkrétna. No, chcel si byť vynálezca. Presne. Ja som si normálne vysníval, že ja budem vynálezca a že budem vynaliezať veci. A najčastejšie som to realizoval s Legom Technik, čiže som mal nakúpené, samozrejme, že rodičia mi kúpili nejaké Lego Technik, to ma najviac bavilo, lebo tam boli prevody, motorčeky, hadičky, skrutky, vidím, ešte neviem teraz čo. tým žiješ, vidím. Áno, počkaj. No a vždy som najprv akože postavil tú vec podľa toho plániku a tá vydržala tak týždeň, som sa tak na ňu pozeral, aká je krásna, a potom som ju rozobral. Všetky tie Lega už som zrazu nahádzal do jednej veľkej krabice, už nešlo o plániky a vyrábal som vlastné. A to boli, že smetiarské autá, to boli všelijaké sirény, motory, člny. Počkaj, normálne, vidíš, jak žiarim? Ja som normálne chcel byť vynálezca. A teraz, keď som vlastne sa dozvedel, že súčasťou toho projektu My Machine, ináč dostanete aj vy slovo, ale potrebujem sa tu vyjaviť zo svojich detských akože fantázií, je, že vlastne deti zo základných škôl vymýšľajú vysnívané vynálezy, čiže to som bol ten ja, a potom vysokoškoláci ich premieňajú na koncepty a stredoškoláci vyrábajú funkčné prototypy, či naopak som Dobre to povedal? si to povedal, presne tak z odborných škôl, tí stredoškoláci skúšajú vyrobiť. Tak ja normálne moje oči budú odteraz už iba doširoka a obočie bude vysoko zdvihnuté. Tak povedzte, čo je to za program, lebo mňa to absolútne nadchlo. Tak veľmi rada ho predstavím. Je to taký unikátny program. On vlastne pochádza z Belgicka a je to taký medzinárodný neformálny vzdelávací program, ktorý presne rozvíja tú detskú tvorivosť. A prišiel na Slovensko pred 10 rokmi. My tohto roku oslavujeme vlastne 10. narodeniny. No teda. My Machine Slovakia. Tak sa veľmi tešíme. A tak ako ste spomínali, tento celý program krásne prepája rôzne vekové kategórie a prepája v podstate základnú školu, strednú školu a vysokú školu a všetkých týchto účastníkov toho. Vlastne účastníkmi sú teda deti zo základných škôl, ktoré nakreslia nejaký vynález. Vymyslia. Áno, najskôr si to vymyslia, potom to nakreslia. Vysnívajú si to niečo, čo by chceli vidieť, čo by chceli vyskúšať, čo ešte neexistuje. Môže to byť úplne čokoľvek. Povedzte nejaký príklad, čo také napríklad si vysnívali, na čo si Najšialenejšie spomínate. nápady dajte. Alebo také, čo vám ide teraz v hlave. No, konkrétne
No, bolo toho strašne veľa. Za tých 10 rokov sme mali 82 vynálezov. Ja si pamätám niečo s papučami, čo som si niekde čítala, že wow, že lietajúce papuče, či čo to bolo? Áno. Tak prvé, čo mi teraz napadne, máme takú florbalovú bránku. Tento ročník máme florbalovú bránku, ktorá dokáže vlastne merať rýchlosť strely a dokáže v podstate vyhodnotiť deťom ten ich úder a oni sa môžu vďaka tomu zlepšovať vo florbale. Čiže v tej bránke sú nejaké senzory a keď tá loptička preletí bránkou, tak zároveň vieme, akou rýchlosťou. Áno, aj to počíta góly. To ešte nie je? No. To museli vymyslieť deti? No, tak je to také, možno by som povedala, že unikátne v tom, že to možno sa s tým ešte nestretli, alebo hej, je to pre nich. Ja som videla na vašom Instagrame, myslím, také video, že nejaké dieťa chcelo nejakú upratovačku hračiek alebo niečo také, že vie, že zľahčiť ten život toho detského stvorenia. Tak v každom ročníku sa objavujú roboty, to je niečo, čo doteraz nebolo vyriešené. To upratovanie nás všetkých stretáva a nemáme to väčšinou radi. A tie deti už vôbec. Vie, že keby prišiel robot poupratuje. Toto je taká vec, ktorá sa veľmi často celoplošne ukazuje. Roboti, ktorí pomáhajú variť, pomáhajú mamke skladať prádlo, alebo... Jakí zlatí sú tí. Myslia často aj na iných, No počkaj. Chápeš, im nenapadne, že by išli mamke pomôcť, oni by chceli robota, ktorý mamke pomôže. Zase má to svoju výchovný moment. Uľahčujú si tie cesty. Dobre, svoje. Ale ja som vás zastavila pri tej základnej škole, čiže to sú deti, ktoré si to vymyslia a potom čo ďalej? Teda tie deti si vymyslia nejaké vynálezy, môže to byť niečo, čo im urobí radosť, alebo im pomôže v niečom, alebo niekomu inému, takže také roviny to má viaceré. A potom oni sami si vyberú v tej triede, v ktorej sa to kreslí a vymýšľa, že ktoré z tých vynálezov sú pre nich také, ktoré by najradšej si vyskúšali a ktoré by chceli vidieť. Čiže tento program My Machine nie je súťažný. Práve je o spolupráci. A teda keď si vyberú tie vynálezy, ktoré by najviac chceli vidieť, tak potom ďalej vysokoškoláci a stredoškoláci sa stretnú na takom podujatí Rada My Machine sa to volá. A tam vlastne sa môžu všetci vyjadriť a spoločne sa dohodnúť, ktorý z týchto vynálezov sa ide vyrábať. Na základe rôznych kritérií, a teda či je to bezpečné, či je to realizovateľné, či je to niečo, čo ich bude baviť, či je to pre nich aj výzva a či budú potom na to hrdí, keď to urobia. No, tak. A potom to teda tí vysokoškoláci celé projektujú? Vysokoškoláci, áno, sú v ďalšej fáze tí, ktorí vymýšľajú rôzne riešenia, ako by sa to dalo zostrojiť. A tam sa musia potrápiť s tou tvorivosťou a aj s tými možnosťami, ktoré sú dostupné reálne. Že tam už to naráža na tú realitu, na to, aby vyhoveli tomu zákazníkovi, kde sa krásne spája v podstate tá simulácia budúcnosti a budúceho pracovného života. Pretože taký klient, ako je dieťa, to môže byť celkom zaujímavá komunikácia a zaujímavé zadanie, ktoré často je aj možno nereálne a oni musia z toho vyrobiť niečo, čo sa zrealizovať bude. Čiže naražajú nielen na detského zákazníka, ale aj na fyzikálne zákony často, že? Áno, fyzikálne zákony, presne aj ten budget je rozhodujúci. Ďalej čas, lebo na tú výrobu stredoškoláci budú mať iba nejaký úsek časový, pretože každý ročník My Machine začína v podstate spolu so školským rokom, čiže začína v septembri, končí v júni. A za tento čas, tento cyklus musí prebehnúť. No a títo vysokoškoláci nevedia dopredu, akú strednú školu budú mať vo svojom tíme, že pre koho vytvárajú tie technické riešenia. Preto ich musí byť viacero. Takže v podstate nevedia, s akými materiálmi nakoniec budú môcť rátať a čo všetko tam zahrnúť. Preto prinesú rôzne tieto riešenia a vlastne na tej rade My Machine sa stretnú s tou strednou školou, ktorá im v podstate ukáže tú realitu, že dobre, tak toto sa dá, je to realizovateľné, alebo OK, toto naozaj nevieme vyrobiť. A tak napríklad tú branku vyrobili, hej, že povedali tam nejaká stredná odborná škola, že my to vieme, my to skúsime. No presne, tam sa stala taká zaujímavá vec, že narazili vysokoškoláci na školu umeleckého priemyslu v Prešove. Aha.
A teda, Tak čo? ako škola umeleckého priemyslu zariadi meranie sily, rýchlosti a tej loptičky? No, nebude to vedieť urobiť, ale čo vie urobiť je umelecká stránka toho vynálezu. Takže krásne sa tu zapojí vlastne tá tvorivosť tej konkrétnej strednej školy a vlastne tú umeleckú stránku tam využijú. Musí byť premakaná, podľa mňa dizajnová taká. No, krásne sú tie, vlastne voláme to zásteny na tú florbalovú bránku a tam nakreslili také rôzne pozadia, do ktorých budú strieľať trošku, je to také, hravé, hej, pre tie deti, že nie obyčajná florbalová bránka, ale taká krajšia. Dobre, trošku. a rozumiem tomu dobre, Michaela, že tie deti, tí študenti, tí dospelí, ktorí sú na vysokej škole, toto všetko robia bez toho, že na konci niečo vyhrajú, hej, že tam teda nie je to nejaká súťaž, ale že oni sú podporovaní v celom tom procese asi niekým dospelým, že tam musí byť niekto, kto toto celé sprevádza. A ich motivuje a ich drží. A sú to asi aj učitelia, ktorí sú v tom programe zapojení? Áno, určite áno. A to je na tom krásne, na tomto programe My Machine, že v podstate toľko hráčov je tam zapojených, toľko rôznych skupín, kategórií. Sú tam od učiteľov cez majstrov, cez firemných partnerov, ktorí sú mentormi. Vysoké školy s nami spolupracujú, takže v podstate ja ako koordinátorka pre východ Slovenska komunikujem s týmito všetkými zapojenými a vysokoškoláci v tomto prípade, v tomto týme jednom konkrétnom v podstate prinesú aj to svoje know-how, ktoré sa učia v škole a oni tú techniku, tú elektroniku zapoja na tomto konkrétnom vynáleze. Čiže ešte nielen, že to vymysleli, ale budú mať možnosť si to aj vyskúšať, pretože sa tak dohodli, že je to pre nich OK a že tá stredná škola umeleckého priemyslu urobí tú umeleckú stránku a technické veci, ktoré vie a oni urobia toto. A vždy je ten výsledok niečo fyzické? Alebo máte tam aj nápady na aplikácie alebo niečo, čo sa deje na internete? Máme každý rok jeden tím, ktorý nemá fyzický vynález na konci, ale vyrába aplikáciu alebo webovú stránku. Tento rok máme vynález, volám to aj tak vynález, Robot Lila. A bude to vlastne webová stránka, na ktorú, keď prídu deti, tak vedia si niečo nakresliť, nejakú postavičku a pomocou AI sa táto postavička rozpohybuje a vedia si vytvoriť s touto svojou postavičkou konkrétnou nejaký príbeh, ktorý sa bude hýbať. Čiže vytvoria si hlavnú postavu a ešte s tou postavou ešte film postavy, rôzne tam budú také, áno, mala by to byť na konci vo finále nejaká rozprávka. Ale vezmi si, že s tým nápadom prichádza dieťa na základnej škole, to je na tom fascinujúce. A verím, že tá kreativita u nich vie šialene ako keby vyskočiť. Aj toto treba usmerniť. Že... Ešte ste sa pýtali na ten na certifikát v podstate, alebo že prečo to tí vysokoškoláci robia, čo z toho majú, keď tam není tá súťaž, kto vyhrá. Nevyhrajú iPhone napríklad. Hej. Áno, tak my hovoríme našim vysokoškolákom, že v podstate ich pripravujeme presne na ten budúci svet práce a môžu si práve cez My Machine vyskúšať spoluprácu v tíme, vedia sa naučiť komunikácii, zlepšiť sa v tom, ako riešiť nejaké situácie v tíme, keď niekto má iný názor ako vy, alebo by to chcel riešiť inak, použiť iný materiál a toto je presne taká príležitosť pre nich. Škola života. Neformálna, áno, mimo školy, ktorá je dobrovoľná a môže ich naučiť to, čo by sa možno v škole nenaučili. Vieš čo, nie je to súťaž, ale je to výzva. Že ja tomu rozumiem. Ja ako mladý vynálezca by som k tomu pristúpil úplne rovnako, že ja to robím preto, aby som sebe v prvom rade a potom svetu dokázal, či sa to dá alebo nedá vyrobiť. Že tá výzva, ja rozumiem tej motivácii. Áno. A to, čo sa mi na tom projekte strašne páči, je, že s tými nápadmi prichádzajú decka na základnej škole. A páči sa mi to preto, lebo oni, a teraz myslím takých tých prvostupňarov primárne, neviem, že ktorí sa zapájajú do toho, asi aj prvý stupeň, nie? Prvý stupeň, áno. Tak oni ešte nepoznajú takú tú našu obľúbenú vetu, že to sa nedá.
Že to, kreativite sa medze nekladú presne, v tomto. že oni sú ešte na úrovni, že všetko sa dá, že papuče môžu lietať a jednorožce môžu kakať dúhu. Hej, teraz som to na schvál prehnal, ale že... Ale už som našla, boli to papuče z Wi-Fi a s hudbou. Wow. Že to je super nápad. Podľa mňa. Bereš si hudbu a Wi-Fi stále so sebou. Jasné, teplúčke papuče, no. Počkaj, to pecka. prečo? Ja som si teraz spomenula, To ja by som chcel vyrábať. No, aj s takým sa stretávame vlastne, No. že je taká reakcia, že wow, že chcem si to kúpiť. Nebude Presne. si potom nejaká firma, Presne. ktorá sa o tom dozvie a niekto z praxe sa toho chopí. To už nie je tá časť, ktorej sa my venujeme. Hej, to nie je ten zmysel toho celého to nie je projektu. ten zmysel. Ale spomenuli ste si? Spomenula som si na vynález Čierna diera, ktorý bol taký tiež jedinečný, si myslím, a opäť sa vraciame k téme upratovania. Deťom sa nechcelo upratovať, tak si vymysleli čiernu dieru, v ktorej všetky hračky zmiznú a ešte by chceli v tej čiernej diere stretnúť aj dinosaurov. Tak Wow. neviem, ja by som počkaj, nevedela, ako Spýtam sa, splniť tento sen. nevolá sa to vysavač? S veľmi Ježiš. širokou hadicou. Keď by to bolo Veľmi, také veľmi ľahké, no. veľko. Tak oni to vyriešili tak, že navrhli vlastne taký akoby koberec, ktorý bol z jednej farby čierny a po obvode mal šnúru a vlastne keď ste do neho naukladali hračky, Áno, sa dal to sa tak stiahnuť vytiahlo. ako také vrece a vyzeralo to ako čierna A diera. nakreslené boli dinosaury na tom, A podľa mňa. presne, že kúpili sa k tomu také hračky, že dinosaury a bolo tam nakreslené ešte aj Slovensko, mapa Slovenska a deti mohli priraďovať vlastne nejaké pamiatky ku Slovensku, že cestovali tým Slovenskom, takže krásne sa to prepojilo a Okay. toto je výborné, že v podstate každý sa môže vyjadriť k tomu, môže sa realizovať cez program My Machine a ukázať to, čo ho baví a presne, že aj tá tímová práca u tých vysokoškolákov ukazuje, ktorý z nich má potenciál byť možno lídrom v budúcnosti, lebo viacej komunikuje ako s koordinátorkou, tak so svojimi tímovými spoluhráčmi, alebo ako to nazvať, partnermi, kolegami. Tak. Je to celé také veľmi praktické, také naozaj také, že pomimo školu a musí sa preto človek natchnúť a musí, veď, ak som to na začiatku hovorila, tomu obetovať kus času a odložiť tú technológiu pre nejaké bezbrehé scrollovanie a možno sa rozhodnúť traviť čas so spolužiakmi nad šialenými nápadmi. Ale tá technológia im určite aj v tom všetkom pomáha, si viem predstaviť, ako sa vedia inšpirovať zo zahraničia, ako sa možno radia s umelou inteligenciou, hej, že priznávajú, dúfam, teda aj tieto spolupráce s digitálnou technológiou. Samozrejme, my ich k tomu vedieme, aby s nami otvorene a úprimne komunikovali, aby keď narazia na nejaký bloker, nejaký problém, tak aby nám to povedali a aby sme to spolu riešili a v tomto nám úžasne pomáhajú všetci partneri, ktorí máme pomáhať od vysokoškolských učiteľov cez firemných partnerov, pretože aj oni častokrát vstúpia do procesu a pomôžu vyriešiť napríklad nejaký elektronický obvod, keď tam niečo nefunguje, tak vysokoškolák pošle tú schému tomu možno budúcemu kolegovi, tým pádom sa aj spoznajú trochu a presne tie firmy si vedia takto možno aj nájsť alebo vytipovať budúcich potenciálnych zamestnancov. Študenti takto sa spoznávajú navzájom, ale aj medzi základnou školou a strednou školou dochádza ku stretnutiu, čo je zaujímavé, pretože... Stretnutiu dvoch svetov. Áno, pretože základná škola, hej, to dieťa si nevie predstaviť, že ako vyzerá stredná škola, ako vyzerá budova, ako vyzerajú kováčske dielne. V živote možno nedržali kladivo v ruke a my máme vlastne a stredoškoláci sú pre nich dospeláci, veľkáči. Áno, a oni ešte nevedia si to úplne uchopiť, že čo ich čaká v tej budúcnosti a my ich pozývame k tomu, aby navštívili tú strednú školu, aby navštívili tú vysokú školu a aby sa možno neskôr vedeli k tomu vrátiť v spomienkach, že tu sa mi vlastne páčilo, že možno tam pôjdem študovať na tú technickú školu v Košiciach. No jasné, inak by sa tam nedostali, veď jasné. Takže aj toto je taký výborný taký ťahač, áno, a aspekt toho celého, že ich tak prevedieme tým budúcim životom trošku. Tak, presne ste to teraz popísali, že to sú také tie nepriame dôsledky a nepriame benefity toho projektu, že jedna vec je rozvíjanie celej tej kreativity a možno aj tých zručností, ale druhé je presne, že prevádzate ich, kontaktujú sa s ľuďmi, s ktorými by sa nikdy nestretli, veľkáči s malkáčmi, malkáči s veľkáčmi a podobne. A vnímate aj také niečo, že práve tá kreativita a to, že robia na takých projektoch, že to je taká cesta k ich sebavedomiu?
Určite. Presne to je to, čo rozvíjame. Tvorivé sebavedomie je kľúčová vec, pretože bez toho by sme sa nezaobišli. A my od začiatku k tomu vedieme všetkých, aby tú tvorivosť používali. Samozrejme, môžu si dopomôcť. Umelou inteligenciou to není prekážka, práve, že je to výborný pomocník. Ale snažíme sa. A deje sa to po celom Slovensku, tento projekt, hej? Že už je to asi všade možné po svete, Áno. keď to ide z Belgicka. A Ide keď to. sa chce niekto do toho zapojiť, nejaký rodič alebo nejaká škola, alebo vlastne chce, aby to dieťa sa toho stalo súčasťou, tak tá cesta je cez školu. Áno, okolo mája, júna vlastne otvárame prihlasovanie pre základné školy, ktoré môžu sa prihlásiť do programu My Machine. A my ich vlastne potom oslovíme a tak okolo 10 vynálezov, okolo 10 tímov a 10 miest počas toho jedného školského roka sa na Slovensku zapája. No a teraz poďme si tak trošku zafilozofovať. Veď máme pocit, že dnes deti, ale že nič nebaví a že sú nejaké také zleniveté. Že a vydržia 30 sekúnd pri aktivite. Áno, akože brutálnu motiváciu. Čo by sme možno poradili rodičom, učiteľom? Veď máte 10-ročné skúsenosti ako projekt. Ako z nich vytiahnuť to, že však aj tieto pocity nás môžu stretnúť, to, že sa nám nechce, alebo že sme nejaký... Alebo že to rýchlo zdávame, to je ďalší fenomén, ktorý počúvame. Ako im tak poradiť a pomôcť, že oplatí sa vytrvať práve v tomto? Neviem, či sa ja k tomuto dokážem vyjadriť, ale z pohľadu programu My Machine viem povedať, že ich ku tomu prizývame, aby sa nevzdávali a aby naozaj, keď už tvoria, tak aby hocičo, čo vytvorili a vymysleli, dali na papier, povedali a aby si za tým stáli. Otvorene, aby si za tým stáli a aby skúšali. Vieš, že čo sa dá a čo sa nedá. Niečo vymyslia, potom prechádza dlhý proces a tam naozaj že veľa prekážok a možno to chceš zdať, možno sa ti to nepodarí, možno tá komunikácia nejako uviazla, ale že toto je ten reálny život. A že k tomu sa treba vedieť postaviť aj potom. Hej, že to je skvelá škola. Ja, čo som všetkým opakovala a hovorila z mojich študentov, čo mám vo svojich tímoch, bolo povedzte to, keď vám niečo nejde, toto je bezpečné prostredie, som tu ja, koordinátorka, ktorá vám vie nejakým spôsobom pomôcť, tak asi tak. Dobre. A ešte mám takú otázku, Michaela, na vás, že my digitálni rodičia sme si tiež vymysleli nejaký taký výmysel, nejaký taký vynález. No, aj by som dala, že hádajte, ale podľa mňa dostať sa nám do hlavy bolo veľmi ťažké, ale pochválime sa ním, Peťo, tuto v Ale natočili sme videjko. Natočili sme videjko, ktoré si môžu pozrieť na vašich stránkach My Machine, hľadajte tam digitálnych rodičov My Machine. A akože súvisí to s technológiou. Zapojili sme sa. Tvorivosť zachráni svet. Tak. Super. Tak iba, ani vám to teda, sme sa teraz hodli, že neprezradíme? Ale tak vidím, že ťa ide roztrhnúť, pochvál sa. Vymyslela to Baška, chce sa pochváliť. No, áno, poď. vlastne ja som aj hrdá na seba, že mi to napadlo a ani som nepoužívala umelú inteligenciu a tak prezradím vám. Predstavte si, ako auto chodí do autoumývarne, aby bolo pekné, čisté autoumývarka, hej? Tak ja by som chcela taký vynález, ktorý mi očistí technológiu, ktorá je odsapkaná, špinavá, zanesená. A predstavujem si tie sluchadlá, ktoré sú také od ušného mazu, špinavé klávesnica, ktorá je s omrvinkami zasypaná, displej odsapkaný. Áno. A tak si to predstavím ako tie lekárske nástroje, keď sa dávajú tak dezinfikovať a dávajú sa do nejaké také nádoby a potom vidú také voňavé, čisté a ako musia sa vedieť ďalej používať. Keby niekto niečo také vymyslel, aby sa mi rýchlo toto všetko stalo, vyčistilo. Tam to všetko vložíte. Niečo ako mikrovlnka napríklad. Že áno, musí tam sterilizátor. Urobíte šťuk, ono to robí, že puf, a my otvoríme a už je to celé čisté. Toto je dôležité povedať, ako to bude znieť. No presne, ale že podľa mňa to tie decka, ale tie decka to podľa mňa takto predvádzajú. Nepovedzte, že nie. Presne tak, to sú plné detaily toho, ako to vidia pred očami, takže výborne ste to uchopili. Čiže Baša to vymyslela, ale ja som to ozvučil, priatelia. Ty si to ozvučil a musíme domyslieť ešte, že ako by sa nič nestalo tej technológie, aby mohla ďalej fungovať, ale to je teraz jedno. Ja mám vynález a zdá sa mi, že by pomohol mnohým rodinám na Slovensku, mnohým užívateľom
používateľom mobilných A telefónov. toto je presne to, čo sa deje. A prečo práve základná škola, tieto deti vymýšľajú tieto vynálezy v našom My Machine programe, lebo oni ešte nerozmýšľajú nad tým, ako sa to nedá. Vidíš? Presne, Pre nich sa dá úplne presne. všetko. Tak ja chcem. A potom chcem už, keď takú prídeme do dospelosti, tam už umývarku. nás presne, že zastaví alebo zablokuje ten proces ale myslenia, ako by že... sa to... Ale už rozmýšľame nad tým, ako. No, Ako by to presne, šlo. Takže presne. tech, voš, 3000, či ako sme si z toho robili srandu, Áno, áno, akokoľvek áno. by sme to nazvali, tak musíme to tu v tomto podcaste povedať. Hej. Presne tak. Ja sa chcem ešte vrátiť do digitálneho sveta, lebo a počúvame to stále, vidíme to okolo seba, však to nie je žiadna novinka, že v tom digitálnom svete sú deti často konzumenti obsahu. Nie sú úplne tvorcovia, a potom keď sú tvorcovia, tak sú influenceri, alebo chcú byť influenceri a netvoria úplne vždy hodnotný obsah, iba taký ten, ktorý bude mať lajky, ale vlastne neodozdávajú nejaké veľké hodnoty. Ako ich možno dostať do tej roli tvorcov, že ako prebudiť v tom dieťati, lebo každé dieťa, každý človek je kreatívny, aj keď to o sebe nemyslí, ako tú kreativitu prebudiť a možno aj na príklade tej konzumácie toho digitálu, že pozri, čo keby si ty niečo naopak dal tomu svetu aj cez tú obrazovku. Tak tu by som sa vyjadrila asi ako súkromne, subjektívne a to podľa mňa prizývajme ich. Stačí ich pozvať, vytvoriť im tú situáciu k tomu, aby mohli byť tvoriví, dať im nejaké art supplies, pomôcky výtvarné, nástroje, vytvoriť ten čas na to, priestor, aby áno, čas, priestor a prostredie na to, aby tú tvorivosť mohli trénovať a udržiavať, aby fungovala. Keď si pamätáš, Peťo, na tému kreativity a tvorivosti sme sa rozprávali napríklad s Danielom Hevierom, s Romanom Sorgerom, že a aj vy, Michala, sa k tomu teda teraz tak pripájate, že nesmieme tú kreativitu zabiť, nesmieme jej ani že nedať priestor, že to je tá úloha nás dospelých v tom všetkom a ako keby nedať si do úst tie slova, tie vety, že tá technológia vás zabije, tú kreativitu, ona vás zničí, vy nebudete vedieť nič tvoriť, vďaka umelej inteligencii už budete neschopní. Aby sme takéto slova a vety nepoužívali smerom k deťom. Pamätám si úplne aj pána Heviera, ako o tom rozprávala, pamätám si, ako Gabika, naša sketchnotérka, nakreslila ten záber, ako s takým nožom tam vlastne niekto zabíja ten mobil a on tam niečo tam kričí ten mobil, možno Gabika si spomenie, lebo to bola dávna epizóda a pán Hevier tam presne povedal, že ale kdeže, že tie technológie nehrozí, aby tú detskú kreativitu a tvorivosť zabili, že to sa vôbec nikdy nestane. Je to silnejší ako náš strach. My ju môžeme používať ako nástroj a môže byť korením tvorivosti toho dieťaťa. Spokojne. Hej, ja tu mám aj takú pomocku pre rodičov, že namiesto štandardnej otázky, koľko si bol na mobile, tak vidíš, sme tam. Máme lepšiu otázku. Čo si dnes na tom mobile vytvoril, zistil, navrhol alebo vyriešil? A až keď tam povie nič, tak vtedy poviem, aha, čo keby sme ten mobil používali inak ako iba na scrollovanie, swipovanie, hranie hier, čo keby sme ho používali na tvorbu a rozvíjanie tvojej kreativity? Ešte by sme to mohli posunúť ďalej, že by sme ich prizvali tými otázkami. Čo by si vytvoril na tom mobile? Bomba. Čo by si sa chcel dozvedieť na tom mobile? Konkrétne im dať návod, čo môže robiť na tom mobile pomocou tej otázky. Ešte keby som mohla tak zamudrovať trošku. Výborne. Tak. Podľa mňa sa krásne doplňame. A ešte by som chcela povedať, čo mi napadlo. A to, volal mi jeden učiteľ zo základnej školy a bol trošku taký neistý v tom, či deti, ktoré kreslili tieto vynálezy, dobre pochopili zadanie, pretože ich vynález, ktorý nakoniec ide do výroby, je príliš taký zábavný. A ja som mu povedala, lebo on to porovnával s ostatnými vynálezmi, čomu sa nevyhneme aj v programe My Machine, že sú tam súťaživé povahy, sú tam jednoducho tie porovnania, a ktorý vynález je lepší, ktorý je aký a tak ďalej. A ja som mu presne povedala to, čo hovoríme aj na začiatku deťom, a to je, ten vynález môže prinášať aj zábavu. On nemusí pomáhať niekomu, tebe, iným. On môže byť naozaj len jeho zmyslom bude, že sa zabavíš vďaka nemu. Alebo že ti prinesie radosť. Takže tak. Nemusíme dať všetkému hlbokú hodnotu. Aj tá tvorivosť môže byť otvorená a môže byť kreatívna. Tak, iba som chcel povedať, že také vynálezy existujú a volajú sa hračky. A je to v poriadku. Áno, presne tak. Hej, tak.
Dobre, zhodli sme sa tuto všetci traja, ako tu tak dneska debatujeme o digitálnom svete, o našich mladých študentoch, O kreativite. o kreativite, že nehovorme im, že nepotrebujú technológiu do života, skôr ich prizývajme k tvorivosti, k príležitosti niečo za sebou, vôbec príležitosti niečo skúsiť tvoriť, aby sa nebali vlastných nápadov, aby cítili od nás tú podporu. No a ak vás táto epizóda, celý tento projekt My Machine bavil, tak určite si všetko nájdete na sociálnych sieťach, na webe a posunte túto informáciu ďalej do škôl, nech naše decká majú takúto krásnu príležitosť zažiť takéto sprevádzanie, prepájanie základnej, strednej, vysokej školy a potom až do tej praxe a že sa to tak celé zaklapne. Tak a ja mám na záver také dve otázky, ktoré na seba nadväzujú. Vy už ste tu spomenuli umelú inteligenciu, my sme už mali veľa epizód, kde sme ju rozoberali, v čom vie pomôcť, v čom je možno nebezpečná, ako vie zabiť určitý typ aktivít a naopak v iných vie veľmi pekne rozvíjať to, čo sme schopní my sami. No a mám také dve otázky, ktoré na seba nadväzujú a podľa mňa sa týkajú práve tohoto, že poprvé, že ako sa mení význam otázky, čím chceš byť, keď vyrastieš, a či by nebolo lepšie pýtať sa tých detí, aké problémy chceš riešiť, keď vyrastieš? To by bolo zaujímavé vyskúšať. No? AB testing, takzvaný. No lebo to vy že vy sa to vlastne pýtate, ale bez slov. Lebo vy keď poviete, vymysli vynález, to je, ja sa totiž to vraciam späť tomu môjmu príbehu. Vidím. Ja som riešil konkrétny problém, iba som ho riešil samozrejme s Legom a s hračkami, ale ja som riešil konkrétny problém. Ja som mal, to som vám zabudol povedať, ale jeden z tých vynálezov bolo zametacie Lego autíčko. A jeho úlohou bolo, že ako som ho tak ťahal po tom koberci, tak ono bolo sprevodované a dole boli také metly, presne ako čistič na ulici, také metličky. Áno. A tie vlastne zhrňali to iné Lego z toho koberca do toho autíčka. Čiže ja som vlastne vyriešil reálny problém upratovanie Lega na zemi. Paráda. Lego autíčko. Čiže ja som riešil problém. Tak jeden taký vynález sme mali. Vás môžem potešiť? No. Bola to upratovacia kolobežka a mohli si na nej výborné. zajazdiť na tej kolobežke a ešte im to aj pozbieralo Lego Výborne. hračky, pretože mali Lego miestnosť v škole. Tak. No a potom mi to Číňania ukradli a urobili robotický vysavač. To som chcel povedať. Áno, jasné. Za tým všetkým je Peter Šebo. Áno, ale ja som to vymyslel pred 35 rokmi, priatelia. Áno. Chápeme ťa. No, Peťo, čiže počkaj, že zase bomba, super, že sú tu takéto projekty, programy, ktoré rozvíjajú kreativitu. A je úplne jedno, či v digitálnom svete, fyzickom svete, že motivujú tie naše deti inak rozmýšľať, motivujú ich zamýšľať sa nad vecami, nad ktorými sa nikdy nezamýšľali. A to, čo mňa najviac fascinuje, že im dovolujú zhmotňovať tých sny. Že to je super. To je ďakujeme všetkým, ktorí sú do tohto projektu a programu zapojení. Určite tam musí makať kopec ľudí pre dobro toho celého. A sme radi, Michaela Hrabovská, že ste si našli čas a že ste s nami dnes o tom pokecali. Ďakujem za príležitosť. A za Počujeme sa opäť o týždeň. Ahojte. Áno, ešte keby ste boli náhodou v aute, aby ste si chceli vypočuť náš podcast, musíme vám povedať, že sme dostali takú spätnú väzbu od jednej našej posluchačky, že nás počúvala, viete koľko hodín? 18 hodín v kuse cestou do Nemecka. Tak neviem, či ju chce niekto tromfnúť, ale napísala... To bolo, do Nemecka a z Nemecka. A z Nemecka, áno, a napísala nám, že ani raz nemala chuť prepnúť a že si počúvala epizódy jednu za druhou. A veľmi nám ďakuje. Koľko je 18 hodín epizód? Tak priemerná epizóda má asi 30 minút plus minus. Ja to neviem vyrátať. No tak to je, že... No tak čo, to je nejakých 36 epizód po sebe. To je brutál. To je proste šialené, takže ďakujeme za tento za počin, vernosť. Za vernosť a aj za krásnu správu, ktorú nám Magdalena poslala. Takže iba to som chcela povedať, že nemusíte teraz vypnúť náš podcast a môžete si zapnúť ďalšiu nejakú inú epizódu. Tak. Ďakujeme, ahojte. že ste nás počúvali. Ahojte. Ahojte, dovidenia. Baši, teraz to už môžeme povedať. Poďme na to. Tajomstvo, na ktorom sme robili niekoľko mesiacov. Máme nových lektorov digitálnych rodičov. To znamená, že digitálni rodičia nie sú už iba Peťo a Baša, ale aj ďalší ľudia. A to sú odborníci, psychológovia, učitelia, digitálni koordinátori, rodičia z celého Slovenska, ktorí sa pridali k nášmu projektu a budú chodiť prednášať na školy a kde nás pozvete ako projekt. Takže ak máte chuť, aby sme prišli, a veľmi radi sme doteraz tie pozvania prijímali, ak máte chuť, aby sme prišli na vašu školu, na vaše rodičko, do vašej knižnice, do vašej telocvičnej jedálne, kdekoľvek sme boli,
tak smelo sa nám pripravení. ozývajte. Máme pre vás tých najlepších. Vyškolených odborníkov. Venovali sme im niekoľko týždňov práce, takže tešíme sa, čo sa teraz začne diať. My sme pripravení. Všetko na www.digitálnirodičia.sk. Košičania, zbystrite pozornosť. Máme pre vás úžasnú novinku. Púšťame sa do niečoho, čo sme ešte nikdy doteraz nespravili. Chystáme totižto Prvý denný letný tábor Digitálni rodičia. A bude sa konať v Košiciach, v Kultúrparku. Presne tak. Je to pre deti od 10 do 13 rokov medzi 10. a 14. augustom. A je to denný tábor, teda od pondelka do piatka. Ráno deti priveziete, večer si po nich prídete. A poviem už iba to, že všetky informácie aj prihlasovanie nájdete na stránke digitálnirodičia.sk/tábor. Nemusíte sa báť, nebudeme tam s nimi celý deň čukať do smartfónu a sedieť za počítačmi. Budeme mať všelijaké online aj offline aktivity tak, aby bol ich deň naozaj naplnený a zábavný. Tešíme sa.